pijem kávu s mliekom a s cukrom, ale akože toto zvládam, že veľmi dobre. Káva s mliekom a cukrom. Takže dámy a pánové, děkujeme za pozornost. Táto je akože famózna, fakt. Tak to mám radost. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u další epizody našeho The Most Legendary podcastu 90. Mým dnešním hostem je velmi speciální osobnost, je to velký Pokémon a Disney investor, známý v komunitě jako Papa Roman. Já tě vítám, kamaráde. Ahoj, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie, pozdravujem všetkých divákov. Na začiatku ešte chceme samozrejme povedať, že čokoľvek, čo tu odznie, nie je žiadna forma finančného poradenstva a každú investíciu do kartových hier aj akúkoľvek inú investíciu si treba dobre zvážiť a treba si samozrejme akúkoľvek informáciu overiť viackrát z viacerých zdrojov a to rozhodnutie a teda každá investícia prináša isté rizika, takže môže aj spôsobiť nejakú finančnú stratu, takže na to si treba dať samozrejme pozor a o čom sa budeme baviť sú subjektívne názory. Já jsem hrozně rád, že jsi to zmínil, protože já na to hrozně zapomínám. Já v každém investičním videu to mám zmínit a málo kdy si na to vzpomenu, ale je to pravda. Všechno to vnímejte velmi subjektivně, jsou to prostě naše nějaké vhledy, nějaké naše názory. Můžete si z toho něco vzít, nemusíte, je to čistě na vás, každopádně, jak už jste pochopili, tak dnešní epizoda bude taková velmi investičně zaměřená, mimo jiné. Asi se ptáte, jak se to týká 90. Samozřejmě budeme se bavit o alternativních investicích, ať už do Pokémon karet, produktů, nebo například o nově vznikajícím TCG Disney Lorcana, kterou ty velmi rád teďka aktuálně jako propaguješ a pušuješ a mě to osobně hrozně zajímá a díky tomu jsme i na sebe jako narazili, takže k tomu se ke všemu dostaneme. Ale než se do toho pustíme, tak bych ještě hrozně rád zmínil, že samozřejmě celou epizodu bez cenzury, bez reklam v kompletní délce najdete jenom na Hero Hero, takže herohero.co/nightyskido a kromě toho, že tam jsou všechny epizody našeho podcastu, tak tam můžete i hostům pokládat předem otázky a můžete samozřejmě se nějakým způsobem podílet na výběru hostů. No kamaráde, než se pustíme do Disney, Pokémon, investování a tak dále, a řekni mi, jaká je tvoje oblíbená Disney pohádka nebo Disney animák? Herkules jednoznačne. Fakt Herkules? Keď som bol dieťa, tak tú rozprávku sme mali na kazete. Videl som ju snad miliónkrát naozaj. A celý ten príbeh, aj ten spôsob, akým bola naanimovaná, ako tam bola vyobrazená aj tá temná, aj tá dobrá strana, ako bol ten príbeh toho malého Herkulesa, ktorý vyrastal, no, potom cvičil s tou kozou. Tak mám na to tak dobré spomienky, že ako aj keď vidím tie karty a tých titánov, tak mám tú rozprávku stále pred očami a to je vlastne asi aj to, o čom je ten kanál 90's Kido celý a to je o tých spomienkach na to naše detstvo a teda Herkules je zrovna to, čo je tam moje. Okay. Teďka si to zmínil a je fakt, že já když se zamyslím jako nad svou oblíbenou jako Disney pohádkou, Disney animákem, tak Herkules bude určitě jedním z nich, protože, to je fun fact, já nevím, kdo z diváků to ví, ale já když jsem byl poprvé v McDonaldu, tak to bylo, když mi bylo 6 let a zrovna v té době běžel Herkules v kině. A v Mekáči byly v Happy Mealu figurky z toho animáku Herkulese. A já si do dneška pamatuju, že jsem měl prostě Herkulese, který házel tím svým diskem a vzpomínám na to do dneška, že to jsou prostě takový ty hračky, které už dneska jako bohužel jako v Mekáči dávno nejsou. Dneska už si tam vytáhneš maximálně tak nějaké, teď tam byly Pokémon kartičky, dobře, dejme tomu, ale většinou tam bývají nějaké papírové hračky a takové jakési šmejdy prostě a není to úplně ono. A za nás to byla fakt jako regulérně hezká plastová hračka, která jako házela tím diskem, měla nějakou mechaniku. Bylo to super, kámo. Hlavne tie rozprávky mám pocit, že boli toho nášho času tak lepšie spracované. Ako tá dejová línia celá. Ako videl si, že aj tí tvorcovia do toho dali srdce. Že dnes mám pocit, že je to také robené na masy a neodkazujú tomu ako keby divákovi prakticky nič, vieš, že tam, to sa mi, ako naozaj sa mi páči, tak tie rozprávky robili a toto mi ostalo. Ale hlavně vem si, že to je i ten důvod, proč spousta těch animáků se dneska jako předělávají si remakey. No. Jo, teď si dělal Výkrál, prostě dělal se Dumbo, jsem myslím dělal i nějaký remake, prostě předělávají ty starý animáky, protože byly super a úplně to asi nedokážou jako dorovnat nebo přijít s něčím tak skvělým, takže vlastně jako kdyby recyklují ty staré animáky. Jako na jednu stranu je to OK, super. Já nevím, jestli si třeba viděl toho nového Krále nebo Dumba nebo tak. Ne. Já teda taky ne. Ani mě to neláká. Já mám strach, že bych si pokazal takový ten svůj dojem jako z dětství. Takže
Takže to je možná ten důvod. No. Keď som videl aj ukážky na nový film Mariel, tak tiež... Tak taky mě to úplně jako... Ne. Akože mám maličku dceru, tá teraz prichádza k tomu, že pozeráme spolu Elzu, takže akože to zase je trošku k tematike Disney Lorcana a ona sa so mnou teší z tých kusových kariet, keď teda nejaké domov prinesiem, alebo už aj spolu sme si teda rozbalovali nejaké baličky. Takže toto je to, čo teraz pozerám a možno keď bude trošku väčšia, tak asi dojdeme na takéto rozprávky, ale zatiaľ. No, dívej, ještě než se dostaneme úplně k Disney a k Pokémonům, mě třeba zajímá, jsou nějaký další 90kový potažmo nějaký fenomény milénia, na který třeba ty rád vzpomínáš, kromě jako Pokémonů, kromě jako Disney animáků. Máš k tomu nějakou vazbu, anebo tě vyloženě baví jenom prostě jako TCG, jako sběratelské karty produkty? Vieš čo, veľmi dobre spomínam na Bioniclov. Bionicly, to bylo moje dětství. Našiel som na eBay, niekto predával ako keby celú tú prvú sadu v tých pôvodných kapsuliach, ja som teda mal všetky farby, všetky som mal poskladané, tak a mal som na dverách taký ten veľký záves Bionicle, ja som bol z toho strašne šťastný, miloval som to naozaj. Super. Čiže na toto mám veľmi dobré spomienky. Čo sa týka rozprávok, tak Chip a Dale a teda Káčerovo a toto je akože totálna klasika. Mal som prvý PlayStation, takže Crash Bandicoot celý na to spomínam, akože brutálne to PlayStation mám dodnes akože doma, takže občas si to samozrejme zahrám. A mal som rád tie sklenené guličky, s ktorými sa akože hádzala. To už je velká historie. Apogy. Takže kuličky měli ještě i naši rodiče asi, no. Ale Poky byly super. Proto já třeba do dneška, když třeba otvírám nějaký Pokémon tinky, kde jsou coiny, tak do dneška vždycky ten coin vezmu. Tak říkám, výražatka, no? To je přesně, ano, jo, přesně to jsou kiny, jako to za nás jako skvělý. No dobře, no. Pojďme se trošičku pověnovat teda jako maličko Disney. Pro ty z vás, co třeba o tom neví, a já jsem o tom donedávna taky nevěděl, tak Disney relativně nedávno, je to tak 3/4 roku možná zpátky, už možná rok. September 2020. Tak. A představilo svou vlastní TCG, neboli Trading Card Game, Lorcana. A proto jsme, nebo ne proto, ale mimo jiné, proto jsme dneska tady. Je to relativně, nebo je to hodně čerstvá jako karetní hra v porovnání třeba s Pokémon, která má už jako 25 letou historii. A jak to vlastně celý jako vzniklo? Nešlo Disney s TCG jenom tak, aby jim jako neujel vlak, že vidí, jaký hype má prostě Pokémon, jak hrozně moc lidí jako sbírá karty, sbírá produkty, nebo proč vlastně najednou Disney přišlo se svou vlastní TCG? Vieš čo, akože ja mám na to nejaký subjektívny názor, áno, ktorý som si nejak ako racionálne podložil, samozrejme nehovorím, že to bolo presne tak, ale na konci dňa, keď som pozeral nejaké tie ako keby závierky tých rokov, ktoré oni teda robili pre investorov, tak mali tam také stĺpčeky, že z koľkých percent sa, z čoho skladala ich tržba v rámci toho predchádzajúceho roka. A v tej ako keby koncoročnej správe na mieste, kde boli, že kartové a stolové hry boli, že 3%. Ten stĺpček bol akože výrazne najnižší zo všetkých tých ostatných stĺpčekov príjmov Disney ako takého, a teda tej IPčky. A myslím si, že videli, že Pokémon robí obrovské peniaze na kartových hrách. Myslím si, že videli, že je tu akože dosť veľa iných kartových hier, ktoré robia obrovské peniaze. A povedali si, že však prečo nie my. Celý ten koncept Disney Lorcany priniesol do Ravensburgeru dizajner, ktorý predtým pracoval v konkurenčnej spoločnosti. Ravensburger si ho pretiahol. Kvôli tomu tam isté obdobie bol nejaký súdny spor medzi Ravensburgerom a touto spoločnosťou. A preto sa aj napríklad stalo to, že First Print, First Chapter má strašne malý print, lebo oni to vo svojej podstate tlačili vo vlastnej fabrike, ktorá tlačová kapacita je samozrejme veľmi malá. A nevedeli sa dohodnúť s tými svetovými lídermi, ktorí tlačia, neviem, One Piece, Pokémon a tak ďalej, alebo teda rôzne kartové hry, ako je Karta Mundi, ktorí majú fabriky aj v Európe, v Belgicku, aj v Spojených štátoch amerických a prakticky všetky tieto IPčky zastrešujú. Na konci dňa teda Ravensburger ten model prebral, zobral toho dizajnéra, podarilo sa im to spraviť, Disney tam tú svoju IPčku dal, začali to teda tlačiť sami. Ono tie informácie o tom, že tá kartová hra príde, tak boli už niekedy, ja neviem, či to bolo koncom roka 2022, keď došla tá úplne prvá informácia, že nejaká kartová hra Disney bude. Len teda tá negatívna správa bola, že od spoločnosti Ravensburger, ktorá sa vyzná do výroby puclí, ale nikdy nerobila kartovú hru, a pre, povedzme, takého investora je to akože veľmi zlá správa, alebo teda je to zlá správa dopredu, lebo nevieš, ako sa tá firma bude v čase chovať, ako bude reprintovať, čo bude reprintovať, ako kvalitný bude ten produkt, ako budú vyzerať tie karty. To sú všetko veci, ktoré sú veľmi dôležité pri investovaní do kartových hier. Ja som zachytil, alebo začal som tak aktívnejšie vnímať Disney Lorcanu
v marci 2023. Vtedy som bol vo Francúzsku na kartovej show Legala TCG a mali tam stánok, akože taký veľký, že Disney Lorcana a vtedy akože sme riešili iba Pokémon. Áno, to ešte stále trvala tá vlna toho Pokémonu. A išli sme s tými kolegami, s ktorými som tam bol, okolo toho stánku toho Ravensburgeru s tú Disney Lorcanou a hovorím, že toto čo je? Že akože o čo ide? A ten jeden mi hovorí, že vieš čo, že to bude taká kartová hra Disney, že ona bude pravdepodobne veľmi dobrá, ale že ešte treba asi chvíľu počkať, než to release, uvidíme, ako sa ten trh zachová, že či to príjme, nepríjme, či o to bude alebo nebude záujem, ale že pár ľudí mu už hovorilo, že to môže byť veľká vec. Hovorím, dobre, tak som to akože vnímal, že to existuje. A potom prichádzalo asi leto 2023, keď už o tom začali vychádzať tie informácie pomerne podstatne podrobnejšie, ako boli tie prvé, že aké budú produkty, ako bude produktová línia, kto to bude predávať, ako sa k tomu dá dostať, že existujú nejaké enchanted karty, ako vyzerajú, aké charaktery tam budú zahrnuté. A dalo sa už na internete nájsť, aké tam herná mechanika, čiže ako to bude fungovať pre hráčov. Veľa z tých kariet je okopírovaných z Magicu, z tých akože starých dobrých časov magikárskych, takže bolo zrejme, že herne to asi teda bude úspešné, ten predpoklad existoval. A tým, že chase kartou toho setu sa stala Elza, tak zase akože to boli samé dobré informácie, čo sa mi teda už celkom páčilo. No a vyšlo to vlastne v septembri a pridal som sa v prvý možný deň do americkej skupiny, ktorá bola najväčšia hlavná skupina teda pre Disney Lorcana v Spojených štátoch amerických. A videl som v tých prvých release dňoch, že ľudia stáli obrovské rady pred Disney Storemi. Ale že obrovské. Na to, aby sa dostali k produktu. Na každom z tých storov bolo už na druhý deň napísané, boli také akože upozornenia, že tí zákazníci mali napríklad limit, že 3 booster balíčky na človeka. Že ty si akože ani viac nevedel kúpiť, lebo ten Ravensburger v tej svojej vlastnej fabrike nebol schopný vytlačiť viac produktu, nečakal taký záujem a ľudia to vykupovali, že kde sa to dalo. Vtedy som si tak povedal, že OK, že keď sa takýmto spôsobom predáva ten produkt v Spojených štátoch amerických a releaslo to teda ešte v nejakých krajinách v Európe a vidíme, že toho produktu je veľmi málo, je nedostupný a teda bude veľmi populárny, tak sa dostávame akože do tej situácie, kedy je malá ponuka a vysoký dopyt, čo samozrejme znamená, že cena toho produktu alebo tej komodity musí zákonite rásť. Tak som akože už vtedy skontaktoval našich nejakých dodávateľov, ktorí nám dodávali už svojho času teda na Rip and Chip a hovorím si, že OK, chcem kúpiť všetky krabice, ktoré sa akože dajú kúpiť v akomkoľvek formáte, či už to budú booster boxy alebo to budú booster box case, jednoducho kupujeme všetko. A mali sme teda to šťastie v tom čase, že jeden z dodávateľov nám to ponúkol za 600 eur na case. Uvoľnil nám nejaké množstvo, ktoré akože, on povedal sám, že má toho, že veľmi málo, ale že s tým, že sme ako dlhodobý dobrý zákazník, stabilne platiaci, čo už je tiež dneska vzácnosť, tak sme sa k nejakej kvantite dostali a ja som si to akože odložil a potom prišli také tie fázy, akože ľudí to začal kúpať strašne veľa. Na eBay sa ukazovali tie boxy za 250 eur, 1000-1100 eur stál vtedy case. A my sme o tom začali otvorene hovoriť, že OK, je tu nejaká kartová hra, ktorá bude pravdepodobne dobrá. Asi z takýchto dôvodov je možno celkom fajn do toho investovať. Pokúpili sme nejaké boostre aj na samotný predaj. Ten dopyt aj v Česku a na Slovensku bol akože obrovský, ale tak hlavne kvôli tomu, že sme boli asi jediní, kto to vtedy mal, lebo nikto tomu ešte nejakú veľkú pozornosť nevenoval, keďže výjsť to malo pre český, slovenský trh alebo pre strednú Európu až niekedy teda vo februári 2024. Čiže bol tam nejaký čas medzi tým, než sa to dostalo na tento trh, kedy akože sa na tom dalo aj pekne zarobiť. V tom čase však akože budeme k sebe otvorení. Takže sme sa tomu venovali. No a veril som, že to proste bude dobre už tým first printom. Ja osobne vidím z ostatných kartových hier to, že na printe záleží. Bez ohľadu na to, že v tom balíčku sú úplne identické karty, keď je na tej krabici vyznačené, že sa to vytlačilo 3, 4, 5, 6 mesiacov skôr, o rok skôr, ako akákoľvek iná verzia toho istého, tak logicky, keďže je to samostatný zberateľský artefakt, to bude mať aj vyššiu cenu, lebo je toho na trhu menej. A ďalšia vec je tá, že s tým, že to bol totálne prvý set, totálne prvý print veľkej kartovej hry pod veľkým pečkom, tak bolo taktiež jasné, že strašne veľa ľudí si to otvorí, lebo to chce hrať, lebo to chce zbierať, chcú mať s deťmi radosť. Čiže ešte aj ten veľmi maličký print, ktorý prišiel na trh, tak ešte obrovská časť z neho sa samozrejme zlikviduje, ak to spotrebuje sa v tom systéme a o to vzácnejšie sa to ešte stane. A keď sme dali teda tie informácie, veľa ľudí samozrejme nakúpilo, len potom prišlo takéto ako keby strednodobé obdobie. V tom strednodobom období teda prišli prvé informácie, že príde nejaký reprint
A ako v každej kartovej hre platí, že v momente, ako niekto ohlási nejaký reprint, tak celý ten trh sa zastaví. Tí kupujúci prestanú kupovať, lebo očakávajú, že tie ceny spadnú. Potom sa našla istá skupina hráčov, ktorá začala tvrdiť, že z ohľadom na to, že vnútri je to isté, takže všetky tie first printy treba predať alebo otvoriť, lebo že to celé akože padne dole, že cena boxu bude 100 AdWords 120 eur. A neviem síce prečo sa to stalo, ale veľa ľudí v mojom okolí takéto názory internetu akože zlomili. Pre mňa veľmi dobre, samozrejme. O to zase menej je tých caseov. Mal som dokonca jedného dobrého známeho, ktorý mal 8 first print, first chapter caseov a 7 z toho otvoril. Práve preto, že dostal takú nejakú akože semidepresiu z toho, že to bude celé zle a ten produkt sa bude dať kupovať akože v nejakých neobmedzených množstvách, ako tieto skupiny ľudí hovorili. No a už keď teda bolo zrejme, že kedy ten reprint príde a kedy to bude releasovať aj u nás na Slovensku a v Českej republike a prakticky v strednej Európe, čo bol teda ten február, tak ten stok prišiel, ale tým, že ten trh bol ochladený práve kvôli tomu medziobdobiu, a my sme dostali akože nejaké veľkoobchodné ponuky za mňa úplne ako rozprávkové peniaze. Vykúpili sme, čo sa dalo vykúpiť, lebo ja som si bol istý, že toho nebude dostatok na mieru toho dopytu. Keďže veľká časť ľudí akože bola otrávená tým, že ten first print v nejakom čase klesol, lebo chvíľu bola, že 350 eur za box a on v nejakom ako to medziobdobí klesol až na nejakých pomaly 160-180 a boli všetci akože z toho takí frustrovaní a sklamaní, tak prestali aj veriť tomu, že to bude dobré. Ale to sú také tie obdobia, kedy treba proste vydržať a ono sa to samozrejme otočí, ako sme sa o tom bavili aj spolu, že kartové hry alebo sealed produkty z dlhodobého hľadiska sa na nich nedá prehrať. Ono je samozrejme len otázka, ako dlhý časový interval od tej kúpy to bude, ak bol medzičasom nejaký úpadok, kedy sa to buď vráti na tú pôvodnú kúpnu cenu, alebo kedy to narastie. Áno, tie dlhodobé štatistiky hovoria, že kartové hry vo všeobecnosti a tie produkty rastú 7% ročne, čo značne poráža infláciu, dokonca aj veľa rôznych fondov a akcií, takže treba vždy len čakať. No ale prišla tá ďalšia vlna, a zhodou okolností, teda ak sme aj my nakúpili, aj teda som to videl maloobchodne k dispozícii od 115 do 120 eur za box, čiže povedzme od 460 do 480 eur za sealed case, tak sa to nikde moc nepredávalo. A hovorím si, že na čo všetci proste čakajú, že však to je maloobchodná odporúčaná cena krásnej hry od Disney, všetci poznáme Disney rozprávky, ja skutočne nepoznám človeka, ktorý by žiadnu Disney rozprávku nepoznal, alebo teda aspoň nejakú Disney rozprávku nepoznal, a nikto to nekupoval. A hovorím si, OK, ja si spravím portfólio, myslím si, že príde ten čas, kedy to proste bude, že veľmi, veľmi horúce. Vykúpili sme našich nejakých dodávateľov, ktorí mali k dispozícii nejaký stok. Pomaličky po boxoch som videl, že niektorí ľudia si to chodia brať, ale nikto to akože neriešil investične. A jedného dňa si hovorím, že keď už náš dodávateľ nemal produkt, že shopy to majú za 480, tak idem kúpovať shopy po 480. Tak som začal skupovať niektoré bratislavské obchody, kde som začal chodiť osobne. Do jedného som napríklad prišiel a hovorím, že chcel by som 7 caseov. Pozerajú na mňa a že prečo? Hovorím, že no, páči sa mi tá hra, že akože mám možno trošku nejaký problém, chcem si to otvoriť, chcem proste 7 caseov. Mám možno nejaký problém. že chcem 7 caseov. Pozerajú na mňa, tak zavolali akože vedúceho, ten došiel za mnou, že zavolali doktora. Že čo týmto akože sledujem, hovorím, no proste chcem 7 caseov, že som zákazník, máte malú obchodnú cenu, tak proste si to rád kúpim. A ja som si to kúpil a tým, ako som si to kúpil, však tiež som tvoril nejaké videá, tak hovorím, že asi možno treba ľuďom vysvetliť, čo je behind the scenes, ako celá tá kartová hra funguje a prečo si myslím, že by to malo byť dobré. A možno pochopia, že robia chybu, že sa tomu nevenujú a že do toho tie peniaze ako keby nedávajú v čase. Teda hlavne do toho prvého setu. No a odkedy sa to aj stalo a zverejnili sme o tom nejaké informácie a teda náš nejaký názor, subjektívny samozrejme zase, tak ten predaj sa akože spustil. V tom Československu nehovorím, že to bolo spôsobené nami, lebo aj ty si o tom akože začal rozprávať a tých akože tvorcov bolo samozrejme viac, ktorí o tom začali verejne diskutovať. Ten produkt sa vypredal a dnes sme v situácii, kedy ten case stojí 800 eur a máme maj. A čo akože ukazuje, že celá Disney lorka v zásade vie byť, že veľmi dobrá investícia. Ale zase tu bolo nejaké medziobdobie, kedy ten case už stal 1000 eur, to bolo zhruba 3 týždne dozadu. A prečo sa zase ako keby klesol a prečo sa ten trh ochladil, je to, že zase prišli nejaké informácie o tom, že bude asi reprint first chapteru. Stále je to otvorené, rieši sa to na úrovni managementu v Ravensburgeri.
my máme nejaké informácie alebo vieme tieto veci skôr. Niekedy je možno zlé, že ich len tak verejne pustíme a akože nejakým spôsobom akože spôsobíme nejakú paniku, ale ono je vidieť, že tie informácie majú aj Nemci, majú aj Američania, alebo aj tam ten ako keby sell-out nastáva, čiže tá cena akože trošku ide dole, len ešte to není všetko na 100% potvrdené. A ak, tak ten reprint má prísť v marci 2025. A samozrejme v tejto veci ma kontaktovali viacerí, ktorí investovali do tých caseov ešte v čase, keď boli lacné. Že, aj zarobili. Roman, čo si mi to urobil? nie, ako, každý zarobil, lebo však stále tam je priestor na nejaký 300 eurový profit. Ale každý sa ma pýta, že čo teraz? Že majú to držať, majú niečo predať, majú všetko predať, čo majú robiť. A ja stále hovorím, že každý, kto vstupuje do investícií, do kartových hier, sa najprv musí vedieť identifikovať, čo on vlastne je. Či som zberateľ, ktorý to robí, lebo mám dobré spomienky na detstvo. Či som investor, ale môj rozpočet je taký a taký a mám lásku k kúsovým kartám. Alebo som, že semi-investor, taký menší, ale už chcem kupovať boxy, lebo viem, že je to dobré, alebo som, že veľký investor. A či chcem dosiahnuť, akože či si to robím ako dlhodobé sporenie, povedzme na dôchodok, alebo to odkladám pre svoje deti, alebo na tom chcem zarobiť v tom strednodobom období. A to hovorím každému z nich. Ak to nechcete z toho vyťahnuť peniaze hneď a chcete to na 50 rokov, čo riešite nejaký reprint? Však proste, tak keď príde reprint a budeš mať v čase peniaze, tak ich zober a kúp si ďalší produkt. Zväč svoje investičné portfólio. Ak chceš byť tzv. Surfer, to je ten, kto využíva tie vlny, to sa snažím byť akože aj ja v niektorých prípadoch. Čiže som na jednej vlne, ide to v momente, ak vidím, že tá vlna trošku klesá, ale vedľa vidím inú vlnu, tak sa akože presuniem na tú druhú a surfujem. Hej. Čiže viem aj krátkodobo flipovať jednotlivé produkty do takých produktov, kde si myslím, že výnosové percento bude vyššie. Takže to je vlastne aj odpoveď pre každého diváka, ktorý má doma First Chapter Booster Boxy, First Chapter Case. Pokiaľ to beriete ako dlhodobú investíciu na 5 až 10 ročný horizont, po prípade ešte dlhšie, neriešte akýkoľvek reprint. Jediné, na čo sa treba zamerať, je to sledovať, či tá hra jedného pekného dňa, napríklad z herných dôvodov, nezanikne. Lebo aj to sa môže stať. No a jaká je teďka pravděpodobnost? Protože samozřejmě jako Disney Lorcana je úplně nové TCG. Jo? Je to něco, co je staré prostě zhruba rok. Jak velká pravděpodobnost je, že tady Disney Lorcana bude za 5, 10, 15 let? Jaká je nějaká predikce? Jako, co si myslíš? Tvůj subjektivní nějaký názor, potažmo? Nebo jestli máš nějaké jako insight info, tak tady je ten ideální prostor k tomu nám ho říct. Pozri, dnes nevieme s určitosťou povedať nič a dovolím si tvrdiť, že ani nemáme tie dôležité informácie, na základe ktorých by sme vedeli povedať, že koľko to asi bude trvať, respektíve či to bude príbeh Magicu a Pokémonu, že sa tu bavíme o 10 ročiach, alebo sa tu bavíme o rokoch. Neviem. A neviem to hlavne preto, lebo všetko bude záležať od toho, aké bude Ravensburger robiť rozhodnutia v najbližšom roku, 2 rokoch a tie samé, ich vlastné rozhodnutia rozhodnú o tom, že či tá hra umrie alebo nie. A čo ja hovorím a je veľmi dôležité pre ten zberateľský aspekt tej Disney Lorcany je to, že oni musia začať robiť krajšie karty. Musíme si tu naliať čistého vína a akože ako povedať si tú pravdu tak ako je, že aby si 96 balíčkov otváral bulkových kariet a v 97. mal jednu enchanty, čo je vlastne Pokémon Včko, foilové, akurát teda s krajším foilingom a s vyobrazením Disney postavičky, to je za mňa trošku sklamanie. Ja nehovorím, že sú tie enchanted karty škaredé, ale keď sa bavím s viacerými takými známymi, keďže som otec, chodím na detské ihrisko, kde sa stretávame s ďalšími oteckami a všetci takíto mladí rodičia máme akože spoločné hobby, teda zbieranie Pokémon alebo Disney kariet. To je kouzelný. Áno, to je super. Čiže deti sa hrajú a my sa bavíme o Pokémon kartách. Ale každému z nich, keď aj prišlo Disney Lorcana, tak každý z nich akože si niečo pootváral, pozrel si ten produkt, ale nikto v zásade, až teda na jedného, neostal zbierať tie karty. A pritom oni radi práve zbierajú karty, že nejaké boxičky si akože odložia, ale vyslovene idú po hobby. A hovorím, že prečo tie karty nezbierate? On hovorí, vieš, ja som si to dal do albumu a že ja sa pozriem proste na 12 bulkových kariet na strane a že ja z toho vôbec nemám dobrý pocit. A že teraz, OK, že chceš si kúpiť Enchanted, vtedy povedzme z First Chapteru, ale tie Enchantedy stoja, tie krajšie z nich, tie, ktoré chceš, tak stoja od 300 do 1000 eur v RAW stave. A on hovorí, že vieš, tak však je rodinný rozpočet, áno, však všetci máme nejaké náklady životné a nejaký príjem. Nemôžeš si dovoliť kúpiť
5, 6, 10 enchanted kariet, dá si ich proste do albumu, je to akože likvidačné pre väčšinu populácie. A on hovorí, že tým sa mi akože vytráca ten zberateľský faktor. A ja stále hovorím, že keby napríklad Super Rka spravili ako full art, klasický full art, keby goldy spravili vo forme enchanted, čiže už by to malo nejaký foiling, ale ako výrazný foiling, nie ten cold foil, čo je akože teraz, a enchantedy by boli vrúbky, ako Aldartové vrúbky v Pokémonoch, VMAXove napríklad, tak sa bavíme už úplne inej hre. A ako ja stále hovorím, že ešte na to majú čas. Ešte to rozhodnutie nemuselo padnúť, ale malo by a ideálne čím skôr, lebo dobre, vidíme aj pri Pokémonoch, že tie začiatky boli nejaké. My sa tiež tešíme z toho, že ježiš, vintageové karty, vintageový holo Charizarda, to, ako máme z toho radosť, áno. Ale keď si to porovnáme s dnešnými VMAX Aldart Mumbreonom, takého basic holo Charizarda, tak odhliadnúc od tých spomienok na detstvo, to je diametrálně. Je to nesrovnatelné. A to je přesně ten důvod, proč já třeba, mě se jako Disney Lorcana líbí, mě to jako baví, ale to je přesně ten důvod, proč nemám takové to nutkání třeba otevírat, protože otevřu si moderní Pokémon set a OK, když mi toho nenapadá třeba jako hromada, tak vždycky aspoň nějaký VMAX padne, nebo když se zadaří, tak nějaký Altart. A ten zážitek z toho, když otevřeš ten Altart, je tak, nebo i full art prostě klasický, tak je tak strašně jako neporovnatelný s tím, jako když vytáhneš, ne, že bych vytáhl nějakou enchanted kartu, ale umím si to asi představit. Jo, že to prostě, tam není ten wow efekt, jo, prostě One Piece, Pokémon, už to mají, ale to je možná i tou historií, jo, už to mají tak jako ty, tak strašně zmástrované ty karty, že ti to dělá úplně jako potěšení, přesně jak říkáš, to vroubkování, ta struktura, textura té karty, jo, prostě tu kartu vytáhneš a i like, který vlastně vůbec neví, která by je, tak ví, že tahle karta asi, nejspíš, bude mít mnohem vyšší hodnotu, než tady ten zbytek. Presne tak. U Disney Lorcany, i když jsem prostě, já jsem toho otevřel jako pár, tak jsem si musel dávat velmi jako pozor, jestli náhodou tam nebyla nějaká goldka, protože to všechno vypadá úplně jako stejně, žádná karta úplně jako nevybočuje. A jak říkáš, Enchanted je v podstatě jenom jako foil, sice hezčí než Včko, ale je to prostě jenom obyčejný v úvozovkách foil a není tam to ono, to wow. No, čo je na tom akože ešte také priťažujúce je to, že ty si dobre povedal ten príklad, že One Piece. One Piece tlačí Cartamundi, to je fabrika, ktorá tlačí Lorcan. Oni ten patent na to vrúbkovanie majú, oni majú všetko, no, len ide o to, že, ako ja teraz nechcem hovoriť konkrétne, ale teda asi aj musím, že asi treba zaplatiť tie peniaze, aby sme to dostali, áno, čiže ten objednávateľ musí Cartamundi zaplatiť za to, aby sme mali fullartové Super Rka, fullartové Goldy a povedzme enchanted vrúbkové, lebo technológia už existuje, len stojí peniaze. A keď to je schopný zaplatiť Bandai, ktorý má One Piece, tak predpokladám, že Ravensburger, ktorý nejakým spôsobom zastupuje Disney pri kartových hrách, tak akože neviem, na čo čakajú, naozaj neviem. Takisto ako foliovanie booster boxov. Teď som to chtěl přesně říct. Ano, přesně. Prečo to nemohlo byť od prvého boxu? Prečo sa toto vôbec stalo? Vieš, že dnes už je to podľa mňa taký štandard, že keď si pozrieš Kickstarter projekty, ktoré robia kartové hry, tak už oni majú to foliovanie. Ale tak veľká firma pod tak velkou IPčkou a nemá foliovanie na booster boxe. Jako, já když jsem šel kupovat svůj první booster box Lorcany First Chapter, protože jsem se samozřejmě namotal, díval jsem se prostě na tvůj profil, na tvoje videjka, tak jsem se namotal. Říkám, já si ten jeden booster box, teda Disney Lorcany koupím prostě. A vyrazil jsem do obchodu a říkám, že bych teda chtěl jeden booster box jako Disney Lorcana First Chapter. No a klučina mi ze skladu donesl prostě, jako, budu předpokládat, že spoustu z vás, co se díváte na tenhle podcast, třeba vůbec nevíte, o co jde, jo, ale jde primárně o to, abych to jako vysvětlil těm, co nejsou úplně jako znalí, tak když si kupujete celý box tady těch boosterů, tady těch balíčků, tak u Pokémonu, u One Piece a u dalších sběratelských karet ten box má nějaký foil už od výroby prostě, nějak ochráněný prostě a vidíte, že nebyl otevřený. Disney Lorcana u First Chapter, což je vlastně u té první a i u druhé edice, to myslím bylo, že nebyl ten foil, nebyla nějak zafoilovaná, to znamená, ten box byl jako nebyl uzavřený. A klučina přišel ze skladu, donesl mi ten booster box a já říkám, já bych poprosil nějak jako nerozbalený, já jsem v té době, mě nenapadlo, že něco takové může být, že vlastně oni nemají jako od výroby foil ty boxy. A ono a tak nám to přišlo jako z továrny od dodavatele. A já říkám, tak pozor, ne, tak to určitě ne. Takže mi zavolejte manažera. Ne, dělám si legraci, ale byl jsem z toho překvapený, jako já říkám, to není možné, že to takhle přišlo. A já jsem si kupoval už teda jako reprint, takže ten aspoň měl tu lepící pásku jako po stranách.
A já jsem si říkám, no tak dobrý, tak oni to jako vzadu rozbalili, navážili si balíčky, pak to zalepili lepící pásku a teď já tady budu za troubu, že jim za to dám prostě 3000, jako ne. Ale ve finále jsem to teda koupil, pak jsem se o tom samozřejmě zjistil a zjistil jsem, že teda to je jako normální, jo. Ale přijde mi to jako velmi bizarní, že prostě už od té první edice to nebyl a že jsme čekali až do třetí vlastně, než tam byl ten foil, než tam byl ten seal na tom boxu, jo. A teďka, když se bavíme třeba o těch vroubkovaných kartách u Enchanted nebo nějakou prostě výraznější formu těch jako dražších karet, ať už Gold nebo Enchanted, tak já si myslím, že tím, že jim trvalo v podstatě 3 edice, než udělali seal prostě na boxu, tak než se dočkáme vroubkovaných karet, tak může uplynout dalších prostě, já nevím, 3, 4, 5 edice, jo. To môže to trvať veľmi dlho, ale môže sa to stať aj v sete 6. Čiže set 5 sa už tlačí, čiže nepredpokladám, že to stihli už do toho setu a predpokladám ale teda, že ten feedback im dávajú všetky shopy, ktoré kupujú. Viem, že tento feedback dostáva aj človek, ktorý má na starosti Českú a Slovenskú republiku, je teda zástupcom Ravensburgeru a sedí v Prahe. A zatiaľ sa tvária, ten foiling napríklad tých booster boxov bol jedna z tých prípomienok, ktoré teda mali aj tie shopy a zatiaľ sa tvária, že počúvajú a reagujú. Nie je vždy úplne rýchlo, ale akože reagujú tak, ako sa im dá, ale hovorím, že keď prejdeš od puclík s zberateľským kartovým hrám, tak akože dajme im tam nejaké aklimatizačné obdobie. Nechme nadechnúť. Áno. Než teda zistia, že ako táto celá hra, ten trh funguje. Čiže toto s tými kartami je podľa mňa veľký problém a keď sa teda vrátime k tej životnosti tej Lorcany, zberateľsky to nebude fungovať, kým sa toto nestane. Zatiaľ to funguje preto, lebo je to nové, zatiaľ to všetci akceptujeme, lebo to tak proste je. Baví nás to s tými enchantedmi, baví nás to s tými boxami, lebo zatiaľ teda rastú na cene, hlavne Chapter 1, ale keď sa toto nezmení dlhodobo, tak to dobre nebude. Aj keď Ravensburger pravdepodobne sa snaží tú hru tlačiť skôr do toho herného sveta, a to je vlastne druhý aspekt, ktorý ovplyvňuje to, či tá hra prežije alebo neprežije, ako dlho tu bude s nami. A ten herný aspekt je zatiaľ taký, že tá hra je veľmi jednoduchá, pochopí ju 6, 7, 8 ročné dieťa a na nejakej akože amatérskej úrovni si ju zahrá pre zábavu, áno. A taký dospelý človek, ktorý sa tomu chce venovať, tak mu stačí 5-minútový návod, ako sa tá hra hrá a vie ju hrať. A potom už potrebuješ len tie skúsenosti, aby si vedel, čo ktorý balík robí, aká je tam asi teda v pozadí mechanika, to už sa bavíme na tej akože turnajovej úrovni alebo na úrovni organizovaného hrania, na čo je samozrejme k dispozícii aplikácia cez počítač, kde si tú hru môžeš hrať úplne zadarmo. Mm-hmm. A len zase, čo je tá akože temná stránka toho celého hrania je to, že chýba tomu taká zábava a dynamika. Napríklad poviem, že keď som mal herný balíček z Pokémonu a mal som teda Mew deck napríklad, tak stále som mal čo robiť. Stále som mal strašne veľa možností. Mal som možnosť si vybrať, ja neviem, Ultra Ball, vytiahnuť si nejakého Pokémona z balíčku, mal som možnosť ťahať karty rôznymi mechanikami, tých itemov môžeš hrať za koľko chceš. Mm-hmm. A vo svojej podstate ťa to nestojí žiaden kost, len to, čo máš teda v ruke. Ale v tej Lorcane je zatiaľ celý ten ako keby zápas, ten súboj tých dvoch hráčov spočíva v tom, kto vytiahne lepšiu cost average príšeru, a teda akože hodnota za ako akú má silu za tú konkrétnu hodnotu a kto má ako keby silnejšiu v tomto tú postavičku, ten vyhráva, čiže je to len ako keby to sprosté zápasenie tých postavičiek do nekonečna. A nemá to tam ten zábavný faktor, že vyhľadaj si v balíčku, daj si do ruky, potiahni, alebo by si hral na nejakú náhodu. Proste tie hry sú strašne statické, strašne iba o tom byti a chýba tam nejaká taká dynamika. Oni pokiaľ tú dynamiku časom nepridajú a nezačnú sa tomu hernému aspektu venovať asi trošku viac, ale zase hovorím, rozumiem, že v prvých 4 setoch nemôžu dať von všetko. Vidíme, že stále na tom nejak pracujú a stále niečo pridávajú. Ale keďže teda nevieme odpovedať na to, ako oni budú pristupovať k tým full artom pri tých raritách, nevieme, ako budú pristupovať k tomu hernému aspektu, tak nevieme, či tá hra prežije. Ale teda, ak sa to nakombinuje do toho, že tú hru urobia dynamickejšiu, s viac možnosťami pre všetkých hráčov v každom kole, s možnosťou si rýchlejšie ťahať karty, rýchlejšie reagovať a pridajú nám teda pekné dizajny, tak potom prežije a bude veľmi úspešná. No teďka mě ještě zajímá jedna věc. Jak velká komunita vlastně Disney Lorcany u nás je? Já vím, že Pokémon komunita je jako obrovská. A co se Disney Lorcany týče, jak velká komunita tady, ať už sběratelů nebo hráčů? Jo, protože to samozřejmě je jako velmi důležitý faktor. A potažmo, jak velká komunita je celosvětově?
Veľmi ťažko sa to odhaduje, lebo takisto ako platí v Pokémone, že my si môžeme povedať, že tá komunita je veľká, ale keď sa chceme baviť o tom, že koľko ľudí v tej komunite reálne je, tak dnes to číslo povedať nevieme, lebo sú ľudia, ktorí sú aktívni na sociálnych sieťach a pridajú sa napríklad do zberateľských skupín. No teraz vidíme, že slovenská najväčšia zberateľská skupina činí 8 000 ľudí. Česká najväčšia zberateľská skupina činí 18 000 ľudí. Ale to neznamená, že je toľko zberateľov, to znamená, že v čase sa pridalo toľko ľudí do tej skupiny, ktoré sa tomu hobby venovalo. Napríklad už sa nemusí venovať, lebo ty keď nereaguješ na žiaden obsah v tej skupine, tak ti prestáva tie výsledky, ten algoritmus sociálnych sietí vyhadzovať. Takže si tam ani o tom nevieš a činíš sa ako člen komunity. Mimo iné je strašne veľa, povedzme, detí alebo aj ľudí, ktorí si kupujú produkt, ale oni nemajú záujem s nikým obchodovať, komunikovať. Oni sa tešia z toho, že si otvorí ten balíček doma. A oni sú súčasťou komunity, ale vlastne ani nie, vieš. A teraz to isté platí o tej Disney Lorkane, že poznám veľa ľudí, ktorí sú schopní si kúpiť balíčky v obchode, doma s deťmi si ich otvoria, deťom kúpili také jednoduché albumy, a do tých albumov im si akože dávajú tie obľúbené postavičky z rôznych rozprávok a majú stranu z Herkulesa, stranu z Elzy, stranu z toho, vieš, akože našli si v tom nejaké hobby, ale nie sú v skupine, neobchodujú s tými kusovými kartami, nekupujú boxy, čiže veľmi ťažko to napočítať. Je však pravda, že naša najväčšia skupina na Disney Lorkanu, kde sú ľudia zatiaľ z celého Československa, ktorí sa teda tomu asi venujú aktívne, keďže tá skupina je veľmi mladá, tak predpokladám, že všetci tí členovia sú aktívni, tak činí 1300 členov. Není to veľa, není to málo. Existuje samozrejme aj na československom trhu nejaká likvidita, ktorú aj teda pri investovaní, aj pri zbieraní potrebuješ, keď chceš niečo kúpiť, predať a nejakým spôsobom prerotovať tú svoju zbierku. Čo je však akože zaujímavé je to, že do tej Lorkany prešlo veľmi veľa ľudí, ktorí majú peniaze. Tí napríklad svojho času u nás ťahali Pokémonskú komunitu. Oni boli tí, ktorí kupovali tých Moonbrellnov, tie Evolving Skies booster boxy a doma si to akože skladali. A bolo veľmi cítiť, keď títo ľudia odišli z tej Pokémon komunity, že zrazu sa veľa drahých kariet iba listovalo a prakticky ich nikto nekupoval, lebo ako naozaj bežný človek nemôže kúpiť 1000 € kartu každý druhý, tretí deň a robiť si z toho nejaké portfólio. A títo prešli do Lorkany. Čiže ono to tam akože posledné mesiace celé tá komunita fungovala trošku ako divoký západ, že tam bolo 1300 ľudí, ktorí teda evidentne veľa z nich malo aj veľa peňazí, veľa sa kupovalo, veľa sa predávalo a za šialené ceny. Akože 2500 Elza, a to hovoríme teda v eurách, v PS a 10, mala životnosť na skupine okolo 4-5 minút v priemere. Čiže keď vyťahneš takúto drahú kartu a dáš ju na skupinu a predá sa okamžite, tak je zrejme, že v tom sú peniaze. Ale to je zatiaľ to, čo tú Lorkanu poháňa dopredu, ako hovorím. Zatiaľ to nie je ani zberateľský aspekt a zatiaľ ani úplne herný, aj keď herne to vychádza zatiaľ podľa mňa celkom dobre, ale ešte to není to top. Tak zatiaľ celé to hobby je tlačené peniazmi. A to práve kvôli tomu, že veľa ľudí do hobby vstupuje kvôli peniazom, lebo majú vidinu zárobku a tým, že oni kupujú, lebo majú vidinu zárobku, zhodnocujú tie boxy aj sebe, aj ostatným a zatiaľ je to akože tlačené týmto. No len úpadok prichádza v momente, keď príde informácia o reprinte. Takže... No a teďka mě přivádíš k jedné myšlence. My jsme si psali ohledně, že mě to zajímalo osobně i ten reprint, protože jsem nějaké boxíčky jako Lorkany kupoval, jednotky. Jako mám tady pár boxíčků, First Chapteru tady mám 3 boxy, s tím, že jeden už jsem taky prodal a bych ty 2 si nechal a trošičku si to jako odůvodnil tím, že když náhodou přijde reprint, tak prostě dokoupím. A když nepřijde, tak ten jeden box mi v podstatě snížil cenu těch 2 o nějakou částku a tím pádem mi to dává smysl to prostě jako si nechat. Ale my jsme se teďka bavili o jedné zajímavé věci, teď trošku překlopím řeč k Pokémonům, protože tam se teďka dějou docela divoký věci, já jsem o tom točil i pár investičních videí a některé boxy, některé sety, poměrná většina setů, které vycházely rok, 2, 3 zpátky, začíná dělat docela velký kroky cenový, docela velký skoky a ty jsi mi řekl super myšlenku, že teďka si tak částečně nechci říct, že úplně odskočil od Lorkány, ale je tam takový malý jako odliv od té Lorkány a malinko zase se vrací zpátky k těm Pokémonům, protože přece jenom, co si budem, ty pohyby tam jsou docela šílený. A co na to třeba říkáš? Tím, že některé sety ze Sword and Shield prostě udělali dvojnásobek během týdnů, dvojnásobek své ceny. Já teďka osobně i sám jsem začal nějaký boxy zpětně teďka jako dokupovat, protože jsem si říkal, že na to je pořád čas a budu mít často dokoupit. No a než jsem se rozkoukal, tak najednou už to všechno se začalo dít a nikdo ty boxy nechce pouštět a je to docela divoký západ. Tak jak na to nahlížíš ty teďka?
Vieš čo, ako som hovoril o tých ľuďoch, ktorí sa teda preliali pôvodne z Pokémonu do Disney Lorcany, tak to je to, ako som tu už hovoril v časti tohto podcastu, a to je, že sú investori, ktorí sú tzv. Surferi, a ja sa teda radím k ním, ano, že my hľadáme čo najväčšie zhodnotenie v akomkoľvek čase. Čiže chceme, aby tie peniaze pracovali čo najefektívnejšie. A títo ľudia sa presúvajú tam, kde je zrovna vlna záujmu. Ako hovorím, patrí medzi ním. To, že sa mi tá hra páči sama o sebe, je akože super, ale čo si všetci uvedomujeme, je to, že jediná merná jednotka, ktorej v živote nezarobíme viac, je čas. A keď chceme v nejakom rozumnom veku začať žiť veľmi kvalitný život a nemusieť otročiť v systéme, tak potrebujeme s peniazmi pracovať veľmi efektívne. A toto je dôvod, prečo ako keby sa prelievajú aj u mňa tie peniaze teraz z Lorcany do Sword and Shield produktov v Pokémone, čo si teda akože naznačil. Je to preto, že tým, že sa ohlásil ten reprint First Chapteru, tak nám prichádzajú B2B ponuky, kde viem nakupovať First Chapter case za dobré peniaze. Čiže je nezmysel ďalej držať produkt, ktorý viem bežne kupovať v skrini, lebo tie peniaze už prestávajú pracovať, lebo vždy, keď je dopyt alebo ho chcem, tak si ho dokúpim a ja viem zväčša prvý, že už nebude, tak a vtedy si tú pozíciu zase uzavriem a zase ju nechám akože vyzrieť. Áno. No a s tým Pokémonom deje sa vlastne to, že Pokémon už rokmi dokázal, že je to veľmi dobrá investičná vec, dokázal, že má dostatočne veľkú komunitu, aj ľudí, ktorí vytvárajú tú likviditu, teda ktorí majú peniaze, a teda bavíme sa o tom, že z tých TCG hier je Pokémon asi najkonzervatívnejšia investícia čo do Shield produktov a veľa ľudí to opustilo len preto, lebo na ten trh ako keby prišiel taký chlad spôsobený kvalitou setov Scarlet and Violetu a kvalitou tých kariet a teda ich tlačovou kvalitou taktiež. A tým, že celá táto séria je akože postavená zle, tie karty sú tam zlé, tie nové dizajny tých Pokémonov, akože ja nerozumiem tomu, ako môže byť Pokémon, ktorý vyzerá ako motor z auta, nech sa na mňa nikto nehnevá. Zažil som tú krásnu éru tej prvej 150 jednotky druhej generácie, kde akože si zase videli, ak sme sa bavili o tých starých rozprávkach, že tam tí autori do toho dávali srdce a dnes je to o tom, že poďme vychrliť nových, lebo už sa to od nás očakáva, vieš. A vidíš tam ten ako diametrálny rozdiel a vidia to aj tí zberatelia. A tým, ako veľa ľudí bolo frustrovaných z tej Scarlet and Violet série, tak opúšťali to hobby. Ale že úplne. Hej? A mimo iné tu máme makroekonomické ukazovatele, ktoré boli ako minulý rok úplne príšerné, tie úrokové sadzby a tak ďalej. A to je všetko, čo na to akože v zásade vplýva, lebo aj tí ľudia, ktorí do toho investujú, tak oni v drvivej väčšine prípadov, tí, ktorí robia veľké investičné portfólie, to sú podnikatelia, áno. A títo podnikatelia podnikajú s nehnuteľnosťami, podnikajú vo videotvore, prakticky v čomkoľvek, ale vždy potrebujú aj platiacich zákazníkov a tí platiaci zákazníci zrazu nevedia napríklad na nehnuteľnosti požičať peniaze, takže sa nehnuteľnosti nepredávajú a to je jednoducho tie makroekonomické ukazovatele na to tlačia, čiže preto bol úpadok a všetci títo ľudia sa porozbiehali všade inde, kde sa dali zarobiť peniaze. A zrazu sa jedného pekného dňa, ako blesk z jasného neba, nemalo to žiaden akože racionálny dôvod, prišlo k buyoutu Evolving Skies Booster Boxov v Spojených štátoch amerických. Na TCG Playery si to mohol sledovať, že tá krivka, akože tá cena toho Booster Boxu bola dlhodobo zastabilizovaná a za jeden jediný deň sa vykúpili všetky Booster Boxy až po cenu asi $650 alebo $700 za jeden deň. Pokémon je jediná kartová hra, kde tým otváračom tých balíčkov nevadí, že na tom prerávajú peniaze. To sa nikde inde nedeje, áno. Za mesiac medzi februárom a marcom, to bolo od nejakého 27. februára asi teda do 27. marca bol to sledované obdobie, tak to čisté zhodnotenie toho portfólia, ten profit, ktorý ten mesiac vygeneroval, bol 17 500 eur. Zo Sword and Shieldu mám všetky VMAX Aldarty a V Aldarty vytiahnuté samým sebou a dokonca Base Set Holo Charizarda som vytiahol 3/4 roka dozadu. Akože ja vždy hovorím, že cena je len taká, ako je nejaký kupujúci ochotný zaplatiť, ale keď sa bavíme o tom, že ak by som mal ja nejakým spôsobom naceniť tú kartu, tak sa bavíme niekde podľa mňa v rozsahu od 13 do 15 tisíc eur. Je podľa mňa taká akože že veľmi racionálna cena, čo si myslím, že akože za to sa ten kupce nájde bez problémů. Moc krát děkuji, že jsi dorazil. Bylo to super. Já doufám, že jste si to, ať už diváci nebo posluchači, užili. Ještě jednou podotýkám, že samozřejmě celá epizoda kompletně v délce zhruba 1:03, což jako je velmi v pořádku, je samozřejmě na herohero.co/Nightyskido. No a já se budu těšit příště tady u nějaké další epizody našeho podcastu 90. Takže ještě jednou děkuju a třeba se uvidíme v nějaké další epizodě. Budem rád.
Díky moc Majte a sa, ahojte. mějte se.